Dobrý večer, priatelia, čo ste prišli na pôdu Právneho inštitútu na dnešnú podvečernú debatu, diskusiu, rozprávanie. Právny inštitút je vznikajúci inštitút, ktorého cieľom je pripomínať hodnoty demokracie pre mladých právnikov, ale nielen pre všetkých aktívnych občanov. A tieto debaty spolu organizuje so Sokratovým inštitútom, čo je vzdelávací program občianskeho združenia Živica. Nie je to prvá debata na tejto pôde. Možno si spomínate, pred pár týždňami sme tu hostili knieža Karla Schwarzenberga. Rozprávali sme sa vtedy o podobných veciach, o ktorých sa budeme rozprávať s vašimi Butorovcami aj dnes. Cieľom týchto debát je pripomínať si našu históriu, pripomínať si niektoré jej milníky, aby sme na ne nezabudli, ale aj hodnoty a snažiť sa o to, aby sa nevytrátili. Svet sa veľmi posunul od čias, keď demokraciu na Slovensku budovali Martin a Zoltán Butorovci, ale niektoré veci sa nemenia a aj o nich dnes budeme hovoriť. Chceme zachovať tieto príbehy pre mladých, pre všetkých, lebo si myslíme, že je potrebné, aby sme si ich pamätali. Bude to vyzerať, že sa chvíľu budem pýtať ja, potom dám možnosť pýtať sa aj vám a potom sa zase ešte na chvíľku budem pýtať ja. Ak teda môžem, sa ešte chvíľočku vydýchovať, kým vás predstavím, začnem Dahou. Ja vám neviem hovoriť Zora, lebo vás vždy som poznala ako Zorku Butorovú. Zorka Butorová je sociologička. Veľa rokov ste pôsobili ako analytička Inštitútu pre verejné otázky, to ste viedli aj ako riaditeľka, pracovali ste ako výskumníčka na Univerzite Komenského, Slovenskej akadémie vied a venujete sa zaujímavým témam: transformácia spoločnosti, ženské práva, postavenie žien, rodové vzťahy, teraz aktívne starnutie a takisto ste boli pedagogičkou na Trnavskej univerzite. Aj ste. Mám krátne vo vzdelaní. A teraz Martin Buter, to sa musím priadne nadýchnuť. Sociológ, spisovateľ, vysokoškolský pedagóg a diplomat. Vy ste takéto svoje verejné pôsobenie začali písať v rokoch 1968-69, keď ste boli publicista, novinár, najmä napríklad v kultúrnom živote. Potom ste dlho pracovali ako dokumentarista v výskumnom ústave práce a keďže ste odmietli odmietnúť Chartu 77, tak to sa vám ako mnohým ľuďom nevyplatilo. Ale neviem, či zo žiadom spomínate na svoje ďalšie pôsobenie sociológa, terapeuta v protialkoholickej poradni. To je taká zaujímavá životná odbočka. No a potom prišiel 89. Zakladateľ verejnosti proti násiliu, a už to išlo hore kopcom, poradca prezidenta Havla, pedagóg na Karlovej univerzite, neskôr na Trnavskej univerzite, pôsobenie na univerzitách Oxford, Princeton. No a potom ste boli veľmi dlho na veľvyslanectve Spojených štátov amerických, riaditeľ Inštitútu pre verejné otázky, stále ešte člen rady. Nie? Už? Teraz už nie, ale boli ste. Nie, že už to je veľa. No hej, len dve zaražky tu mám, hej. Lebo tak teda komu čest Pasilovi trúba, nie? Tak sa hovorí. Takže člen rady vlády pre neziskové organizácie, no a ešte poradca prezidenta Kisku. Ja za to nemôžem to vyberať, to je vážne, viete tam teda. Tak po tomto predstavení je málo takých ľudí na Slovensku, ktorí majú takýto plodný životopis. Tak sa vás chcem spýtať o tom takom vašom vstupe do politiky. Že keď sa dnes na to spätne pozeráte, tak ako to hodnotíte, to rozhodnutie, že ste sa na to dali? To, že ste sa rozhodli zamotať sa s politikou. Zaoberať sa politikou. Áno, presne tak. Dobre, tak predovšetkým potom, čo ste mali stretnutie s kniežatom Schwarzenbergom a potom, čo to je také vzdelané publikum, tak ktoré vie v mnohých veciach viac ako my, tak to je pomaly taká trúfalosť tu na si sadnúť, ale čo už, no, radi povieme, ak niečo budeme vedieť. No, ak smiem veľmi rýchlu odbočku, tak to začalo vlastne v detstve. Moja mama, ktorá bola Češka, Pražačka, otec bol z Nemšovej a mala takých priateľov, ktorí nosili anglické časopisy a tam som všeličo videl o druhej svetovej vojne a ešte ako dieťa som videl tie fotografie. To je tak, že sú ľudia, čo majú zážitky z prírody, povedzme veľmi silné, alebo z návštevy nejakého mesta. Ja som mal zážitok z týchto kníh a časopisov.
Potom ešte taký druhý zážitok na našom dome, nad nami dve poschodia bývala rodina Rebrovcova, keď bolo 56. rok, tak sme tam s obidvoma synami počúvali ten nesmierne dramatický hlas Košuť rádio, keď bola revolúcia. Nerozumel som ani slovo, ale veľmi to na mňa tak zapôsobilo. A potom prišli roky 60. Vydávali sme noviny. To už boli roky, keď sa človek nejakým spôsobom do toho zapojil. V tom čase tí ľudia, ktorí vstúpili do takého, ťažko povedať, že politického, ale spoločenského života, mali sme také 3 ciele, aby bolo možné žiadiť vysokoškolský klub, aby sa dalo cestovať do zahraničia, aby sme mohli vlastné noviny. To všetko sa podarilo a to všetko potom po 68. sa úplne otočilo. Tak ale keď ste sa pýtali ten vstup, tak potom už to som to ostal. Čiže môže sa to vlastne horný sused a na hlas pustené rádio, hej? Hej, no, tak nie. Pani Buterová, vy ste celé tie roky manžela sprevádzali, ale vzdelaka nielen ako pekná a príjemná manželka, ale ako veľmi silná partnerka. A teda život vás zavial spoločne na mnohé miesta. Ako vy hodnotíte to pôsobenie vás oboch v tej politike a tej cesty aj križovatky? No tak asi by som mala povedať, že v čase, keď sme sa zoznámili, to boli 70. roky, normalizácia a v tom čase som bola ja po skončení univerzity a veľmi frustrovaná z okupácie, zo všetkého a vlastne bolo to také všetko jednoduché, aspoň pre mňa vtedy, lebo videla som veci čierno-bielo a v podstate som to vnímala tak, že ľudia, ktorí mali problém s režimom, tak stáli na tej správnej strane a najmä ľudia, ktorí v 60. rokoch boli nejako prítomní, mladí ľudia. Tak, čiže keď sme sa zoznámili s Martinom, tak on robil toho dokumentaristu a ja som bola sociologička, takže ja som nemala tento druh nejakého znevýhodnenia v tom čase. No ale bolo to od začiatku pre mňa úplne jasné, že sme na takej jednej vlne a v podstate potom, ako išli tie ďalšie roky so všetkými tými peripetiami a takým postupným vytváraním alebo otváraním drobných priestorov slobody, čo sa teda darilo vlastne za normalizácie, tak to sme prežívali nejako spolu a ako bola to taká prirodzená spoločná cesta. Ja by som rada na vás nadviazala, len som zabudla povedať, že celé toto naše stretnutie sa aj streamuje, preto máme aj mikrofóny. Vy ste teraz spomenuli také tie drobné ostrovy slobody a vy ste o tej demokracii hovorili a premýšľali dávno predtým, než vôbec niekto tušil, že jedného dňa naozaj aj v Československu a na Slovensku bude. Ako tie ostrovy slobody vyzerali? Je tu veľa mladých ľudí, ktorí nemajú šancu si pamätať a asi sa o tom ani neučili. Ja som taký zážitok mal dokonca ešte v roku 68, pretože aj v kultúrnom živote, aj v Echu odrazu sa stalo niečo nevídané. Zrušila sa cenzúra. My sme dovtedy museli nosiť noviny, obťahy novín, jednak na tlačový dozor a ten človek z tlačového dozora ešte prišiel k rotačke a jednoducho to škatal. A po 6. marci 68 toto zrazu prestalo a bolo to na zodpovednosti šéfredaktorom, ale noviny v podstate mohli písať, čo chceli. To bol pre mňa taký zážitok, že som si myslel, že dokonca aj v tých pomeroch by už ten závan slobody by sa mohol premenúť na taký ľahší vetrík a to bol taký naozaj zážitok tej slobody, no, teda v tom čase. No ale potom sa to znovu dobrevilo na celkom dlhý čas. Ako to vyzeralo? Stretávali ste sa niekde po večeroch, alebo ste mali nejaké diskusné kluby, alebo ako to sa to dalo udržať? Hej, boli sme zapojení vo viacerých takých ako krúžkoch. Jednak tá partia okolo Echa sa stretávala, potom sa stretávali ľudia okolo Výtvarníkov, potom sa stretávali, veľmi taká slobodná bola, keď už som bol teda na protialkoholickej poradne, tak sa stretávali terapeuti z celého Československa. Tí si vydávali literatúru, takú polooficiálnu, ale išlo to, povedal by som, rovnakým krokom ako svetová psychoterapia. Takže takýchto stretnutí bolo viac, potom pribudli ochranári.
tu sedí Peter Tatán a viacerí z nich. Takže vo viacerých týchto prostrediach vlastne sa debatovalo, hovorilo, diskutovalo, spomínalo a pripravovalo na to, že teda v takomto svete, aký je tu, nechceme žiť. Mysleli sme si, že bude veľmi ťažké, alebo že je takmer nemožné ho úplne zmeniť, ale ako sa tie pomery v polovici 80. rokov trošku začali meniť, keď naraz prišlo niekoľko vecí, to znamená pápež, perestrojka, Reagan, solidarita a tak ďalej, tak tá nádej sa už začala kriesiť a začali sme uvažovať o tom, čo s tým všetkým urobiť. Ja teraz tie roky trochu preskočím a obratím sa Zorka na vás. Vy ste, takto ja to beriem tak, že dnes potrebujeme aj pekné spomienky, aj dobré spomienky. Skúsme sa vrátiť do toho 89., keď už naozaj tá demokracia u nás začala vznikať. A vy ste boli pri tom, na čo z toho obdobia si spomínate tak najradšej? Dožičte nám tie dobré spomienky na to, keď to bolo celé také idylické, pekné a to Slovensko sa tak nejak začalo prebudzať z tej škrupinky nepeknej. No, tak tam bolo toho dosť veľa, tak je aj ťažko vybrať, ale asi by som povedala, čo bolo aj predtým, lebo ono sa to tak nezrodilo zrazu, že boli plné námestia a boli sme na nich, ale ja som robila v tom čase na akadémii tie posledné roky v takom týme aj s Fedorom Gálom, volalo sa to Kabinet teórie vedy a prognóz a vlastne už také 3-4 roky sme sa pokúšali v rámci tej akadémie rozbehnúť nejakú debatu o stave vedy. Volali sme to, že to bude participatívne prognozovanie a v podstate to spočívalo v tom, že sme sa snažili vytvoriť debatu medzi ľuďmi, ktorí boli súčasťou oficiálnej vedy, ale aj kvalitnými vedcami, ktorí boli mimo v rámci celého Československa. Korešpondenčným vlastne nejakým sympóziom. Proste tí ľudia písali svoje texty o tom, čo by bolo treba zmeniť a tak ďalej. A medzi tými respondentmi vtedy boli ľudia ako Miloš Zeman, alebo Václav Klaus, alebo Jozef Vavroušek a mnohí iní ľudia, ktorí potom neskôršie aktívne vstúpili do toho politického diania. No a pokúšali sme sa dokonca o čosi, ako je prestavba Akadémie vied. Samozrejme, že sme narazili, nešlo to, ale aj tak teda vlastne bola tam snaha nejako už meniť pomery v rámci takým tým evolučným spôsobom. No a keď prišla revolúcia, tak bolo úplne prirodzené, že tí ľudia, ktorí sme sa už predtým stretávali, aby sme o týchto veciach debatovali, tak tí sa na pôde kabinetu dali hneď dohromady, takže vlastne ľudia z oblasti univerzít a aj akademického prostredia začali sme hneď debatovať o tom, ako by bolo treba upraviť zákon o vede, zákon o vysokých školách a tak ďalej. Čiže bol to taký úplne prirodzený, spontánny proces. Čiže do obeda sme, alebo cez deň sme sa stretávali v tom drevenom domčeku na Dubravskej na akadémii, v takom tom provizornom dome, kde sídlil ten náš kabinet. No a večer som už teda chodila na námestie, kde som stála vzadu za tou tribúnou. Na tribúne bol Martin a ďalší chlapci, naši kamaráti. No a teda tam sa proste tie veci už nejako hýbali. A taký, keby som mala povedať, taký nejaký pre mňa emocionálne, veľmi veľa toho bolo samozrejme, ale pre mňa bol veľmi silný ten večer, keď prišiel Karel Kryl. A to bol taký večer, že snežilo, padali tie vločky a Kryl spieval tú pesničku Dekuji. A tak nejako, tak sa mi to... A mali sme tam aj nášho syna, Martin ho mal tuším na pleciach a bol to taký moment, že teraz to je už tu a že vlastne... A možno aj taký pocit, ktorý ma až dodnes nejako drží, že vlastne... Ja vôbec neľutujem, že som prežila to obdobie vlastne toho svojho dospievania a tej ranej dospelosti pred tým 89., lebo človek má s čím aj nejako porovnávať a to, čo chýbalo, tak to práve dokáže tomu pripísať takú väčšiu hodnotu aj dnes, keď sa to už zdá byť také samozrejme. Hej, ak smiem, ešte by som za zvuku dodal, že to bolo 600 vedcov a z nich mnohí boli vylúčení zo strany, povyhadzovaní, niektorí robili aj v metre, ktorí sa zúčastnili toho výskumu. Hej, to boli odstavení ľudia, pričom niektorí z nich boli európske kapacity. No a to samozrejme pobúrilo, dokonca takto pobúrilo, že tajomník
nemeckej, tej ich socialistickej strany protestoval na našom UV a tak ďalej, tak to skromne zabudlo povedať. Ja, ak môžem za seba povedať, tak je to naozaj tých 10 dní. Tých 10 dní od toho 19. novembra, keď sa niekoľko 100 ľudí zišlo v tej umeleckej besede, keď som tam prišiel a keď ten výtvarník Lubo Longave prečítal to prehlásenie, kde porovnal ten zákrok v Prahe k tomu, čo fašisti urobili, keď zastrelili Opletala, tak som mal zimomriavky úplné. No a potom sa to pomaly rozbehlo. Na druhý deň už prišlo to vyhlásenie verejnosti proti násiliu, ktoré sa končilo tým, aby sme ako občania zobrali svoje záležitosti do vlastných rúk. Potom generálny štrajk a 29. federálne zhromaždenie zrušilo vedúcu úlohu komunistickej strany. Tak medzi tým sa organizovali mítingy, bolo treba nejakým spôsobom robiť dramaturgiu tých mítingov, pretože strašne veľa ľudí sa tam chcelo dostať, oprávnene, prirodzene, samozrejme, ale zároveň bolo treba pozbudiť aj teda miesta mimo Bratislavy, bolo treba apelovať na médiá, bolo treba apelovať od nejakého dialógu smerom k takému stále silnejšiemu nákladu. Jan Budaj a Milan Kňažko to vynikajúcim spôsobom robilo. Všetko sme pripravili spoločne v sídle Vysokej školy muzických umení. No a za 10 dní povaliť režim, ktorý tu bol niekoľko desaťročí, tak to bol dosť silný zážitok. Veľa sme toho nenaspali, ale toto vo mne ostane. Ja sa posuniem k tomu obdobiu, keď ste boli poradcom prezidenta Václava Havla a mnohí ľudia, keď spomínajú, tak je to také celé ružové, optimistické, pekné. A mám možno takú kasírskú otázku, že či si to neidealizujeme, či to bolo naozaj také úžasné a aké to vaše poradcovanie pre Václava Havla bolo. Asi ste tiež museli veľa fajčiť? Napríklad? Tak po tom 89. sa na verejnej scéne objavili rôzni ľudia a rôzne osobnosti. Ak máte na mysli Havla, tak si myslím, že v prípade Havla to nie je nejaká idealizácia, to neznamená, že by nerobili nejaké chyby alebo nejaké kiksy, napríklad s tou amnestiou, ale celkový spôsob, aký to bol človek, ako konal, ako písal, ako rozmýšľal, presedel tých 5 rokov vo väzení, akým spôsobom sa celkom prirodzene stal moderátorom tej debaty v tých prvých hodinách a v prvých dňoch a potom aj teda, keď sa stal prezidentom, tak z neho vyžarovala neuveriteľná kombinácia takej bezprostrednosti, úprimnosti a pokory, ale zároveň veľmi dobre premyslených krokov, ako teda ten režim začať meniť. Tak v jeho prípade si myslím, že to bola ako unikátna osobnosť. To trvalo, dá sa povedať, celé 2 roky. Dospelo to bohužiaľ k rozdeleniu Československa, ktoré vnímal veľmi trpko. To bolo niečo, čo sa mu nepodarilo. No ale potom sa Havel znovu nejakým spôsobom presadil nie len na domácej, ale aj na európskej a na svetovej scéne. A síce bol to on, ktorý veľmi teda pomohol tomu, aby teda Poľsko, Česká republika, Maďarsko a potom neskôr aj Slovensko vstúpili do aliancie a do Európskej únie. Častokrát sa hovorí, že to všetko vymysleli Američania. To nie je pravda. Pravda je taká, že tieto krajiny veľmi silne tlačili západných spojencov, aby nám pomohli tú bezpečnostnú ochrannú strechu nad hlavou nejakým spôsobom dosiahnuť. A nechcem povedať, že hlavne a predovšetkým, ale pri najmenšom rovnako dôležité bolo, aby sme sa stali členmi únie. Havel bol v tomto zmysle slova unikátna osobnosť. Veľa sa hovorí o tom období, že to bolo také pekné obdobie tých slovenských dejín, lebo aj medzi ľuďmi bola taká rozjaraná atmosféra, tí politici boli osobnosťami. Vy ste to vnímali aj ako sociologička, nielen ako aktívna účastníčka. A je pravda, že to bolo také pekné, žiarivé obdobie a že sa odvtedy opakovalo, neopakovalo? Ako to je? No, tak ako sociologička musím povedať, lebo od začiatkov vlastne, potom som z tej akadémie a ja prešla India a začala som sa venovať výskumu verejnej mienky, ktorý sa nedal robiť za komunizmu. Takže to bola úplne nová oblasť a my sme vlastne išli aj s takým presvedčením, trošku dnes už to vidím naivným, že keď budeme dávať spätnú väzbu politikom, čo si ľudia myslia, takže to bude pozitívne, že to bude proste motivovať k lepším rozhodnutiam a tak ďalej. Ale treba
povedať, že veľmi rýchlo po týchto euforických dňoch sa dostavili obavy, roztrpčenie, strach. Na Slovensku oveľa rýchlejšie ako v Českej republike. Predovšetkým to súviselo s veľkým strachom z ekonomickej reformy. Ešte skôr, ako sa vôbec začala, tak už tie postoje na Slovensku vyjadrovali obavy, že dôjde k zbedačovaniu, že sa prehlbia sociálne rozdiely, strach pred súkromným vlastníctvom a tak ďalej. Tieto stereotypy boli prítomné ešte skôr, ako sa čokoľvek stalo. Takže veľmi zavčasu bolo zrejme z týchto výskumov, že to hodnotové nastavenie na Slovensku a v Českej republike je odlišné a že pokiaľ sa nepodarí nájsť nejaký spôsob, ako teda vytvoriť aj na Slovensku v obyvateľstve pocit, že tá reforma nebude mať podobne bolestné, nebude mať také bolestné účinky alebo bolestivejšie, lebo ona potom aj mala naozaj, takže to môže byť nejaká taká rozbuška aj pre tie československé vzťahy. Takže toto sa veľmi rýchlo prejavilo. Plus sa prejavili aj iné veci. To, čo sme vlastne za komunizmu nejako nedostatočne vnímali, lebo to bol režim, ktorý potlačal slobodu prejavu, takže mnohé negatívne stereotypy, predsudky voči menšinám, mnohé historické nejaké resentimenty, to všetko bolo tak obrazne povedané zametené pod koberec. No a keď sa to potom s príchodom slobody prejavu akože naplno vyplavilo, tak to bolo niečo, čo nás aj veľmi zaskočilo, aj povedzme, že nás ako spoločenských vedcov až zahambilo, že ako to, že sme nepoznali tú našu spoločnosť, že sme netušili, že je to až tak. Lebo napríklad o veciach, o antisemitizme, o týchto veciach sa naozaj predtým veľmi nehovorilo a v prostredí, kde som napríklad ja vyrastala, to bola, veľmi pekne to opísal Milan Šimečka starší, že vlastne tá liberálna ľavicová inteligencia nepokladala ani za slušné zdôrazňovať takéto rozdiely a teda vypichovať, kto je Žid, kto nie je Žid a podobne. Čiže ja som napríklad o tomto, ja som vôbec nemala takúto schopnosť rozlišovaciu a mnoha iných ľudí a zrazu to tu bolo. Takže tá idyla trvala pomerne krátko a keď si už spomeniem na taký marec 90 a zrazu zaplavené námestie SNP nacionalistami a všetky tie naozaj a proste vynorili sa aj ľudia, ktorí slovenský štát zvelebovali, prišli aj zo zahraničia, všelijakí tí Slovák štátisti, ktorí nám dávali rady, ako sa máme otrhnúť a podobne. Takže ten pocit ohrozenia veľmi rýchlo vlastne sme aj my získali, nielen tí ľudia, ktorí sa báli tých reforiem. Ak môžem k tomu, ako rýchlo sa to menilo, tak ja si spomínam na jednu televíznu debatu 3 dní po generálnom štrajku, kde sa zišli také 3 skupiny ľudí. Jedna skupina ľudí boli ľudia z VPN, z Verejnosti proti násiliu, bol tam Fedorga a študenti, Tono Popovič a ďalší. Druhá skupina boli ľudia, robotníci a ich teda lídri zo závodov, ktorí ten štrajk pripravovali. A potom bola tretia skupina takých rôznych účastníkov od, ja neviem, Borisa Zalu, bol tam aj Jan Čarnogórsky. To bolo 3 dní po generálnom štrajku. A hovorilo sa o tom, o prekonávaní strachu. To znamená, najmä tí ľudia v tých závodoch hovorili, že čo to teda znamenalo prekonať ten strach, ako ten strach bol absolútne všade rozšírený a ako sa ich oni postupne snažili presvedčiť. Bolo to také, dá sa povedať, veľmi akože priaznivé a ako sme sa teda postavili, ako hovorili niektorí z nich proti tejto totalite. A potom tam bol niekto, kto povedal, no dobre, ale my už máme teraz obavu z niečoho úplne iného. A z čoho? Z totality VPN. To znamená, niekoľko doslova dní alebo desiatok hodín potom sa začal ako v rozmanitých kruhoch vynáľať tento pojem totality VPN, ktorý teda bol úplne samozrejme mimo, pretože tým, že VPN proste do tej dočasnej vlády natoľko nepostavila svojich ľudí, tak a chcela ju iba kontrolovať, tak de facto všetká zodpovednosť, či to boli
vzbúry v Leopoldove alebo čokoľvek, všetka zodpovednosť padala na verejnosť proti násiliu, ale moc vtedy verejnosť proti násiliu nemala už takmer žiadnu. Ja len ako rýchlo to išlo, hej, už 30. novembra už to bolo totalita VPN, čo bolo teda naozaj demagogia. Vtedy to išlo z takého silno lavicového prostredia, neskôr sa pridal ten extrémne pravicový. Ja možno preskočím pár rokov, ale poviem, že on ten strach z toho, čo bude, možno nebol úplne taký neopodstatnený, pretože keď si spomíname na druhú polovicu 90. rokov, tak je pravda, že to, čo sa na Slovensku dialo za mečiarizmu, nič radostné nebolo. A nebola to totalita VPN, bol to iný druh totality. A vy ste boli známi kritikou Vladimíra Mečiara, čo sa tiež tedy úplne nenosilo. A hovorím o tom, pretože mnohí dnes, tesne pred voľbami, hovoria o tom, že tie voľby v 98. boli veľmi kľúčové, boli zlomové, boli veľmi dôležité a mnohí tie voľby, ktoré nás čakajú cez víkend, pripodobňujú práve tomu 98. Keď sa podarilo tie chmáry rozohnať a Slovensko zvrátiť z cesty čiernej diery Európy a vlastne odstrkovania všetkých renomovaných zahraničných organizácií, združení a podobne. Podobajú sa, ako si teda vy možno na ten 98. spomínate, sú tu mladí ľudia, ktorí možno vtedy ešte ani neboli na svete, tak ak viete možno zo širšia povedať, čo to vtedy bolo za Slovensko v tom 98. a prečo tak často aj starší politici o ňom dnes hovoria? Tie voľby sa podobajú v tom kľúčovom, to znamená, ja si myslím, že to je nejaké civilizačné rozmedzie, to, o čo išlo vtedy a to, o čo ide v týchto voľbách, ale zároveň sú v niečom odlišné. A odlišné sú v tom, že v tom čase, približne rok pred voľbami, už sa z opakovaných prieskumov verejnej mienky vedelo, že opozícia je silnejšia a že má väčšiu šancu zvíťaziť ako Vladimír Mečiar. A boli iba dva bloky, to znamená, boli Mečiarovci a boli antimečiarovci. Tie voľby boli odlišné aj v tom, že opozícia po sérii porážok a neúspechov nakoniec dospela k tomu, že sa musí zjednotiť. Že teda nemôže ísť každý len sám za svojím cieľom, o tom by sa dalo veľmi veľa hovoriť, ale teda, že ak chcú skutočne dosiahnuť silný výsledok a zmeniť to všetko, tak sa musia zjednotiť. Pomohlo tomu aj to, čo sa stalo s tým zrušeným referendum, ktoré vlastne teda bolo o tom, či môže byť priama voľba, išlo Michala Kováča. Takže sa nazhromaždila taká séria udalostí, ktoré už nasvedčovali, že pokiaľ Mečiar a HZDS tie voľby nezmanipulujú a neukradnú, to sa mohlo stať, pretože hlasovanie o tom, či bude zaregistrovaná Slovenská demokratická koalícia alebo nie, prešlo o jeden hlas. Hej? O jeden hlas, to sú právnici, tak si to viete Slovenská demokratická koalícia boli tie protimečiarovské sily. No ale toto prebohlo korektne, aj tie voľby teda boli kontrolované mimovládnymi organizáciami. Tak to všetko je predsa inak. Dneska nie sú iba dve fronty, minimálne to treťou frontou je pán Matovič. Je to nie je len polarizované, je to fragmentarizované a zdá sa, že povedal by som, tí ľudia, ktorí nechcú, aby sme išli na tú cestu, a nikde nebolo napísané, že nemôžeme byť nejakým Bieloruskom alebo vtedajšou Ukrajinou alebo Moldavskom, tak tí ľudia nedokázali sa nejakým spôsobom zjednotiť a spojiť. Vtedy to dokázali a vtedy sa aj podarilo teda s vytvorením takej spoločnej aliancie politických strán, mimovládnych organizácií, časti cirkvi, časti odborov a médií a taká 5 koalícia neformálna, ale ktorá už komunikovala na takom demokratickom okrúhlom stole, tak sa podarilo Mečiara poraziť. Zurka, vás sa opýtam, ten nepriateľ bol rovnako známy a rovnako silný, ako je dnes, ale vtedy skrátka tí politici pomohli voličom urobiť to dôležité rozhodnutie a aj tým, ktorí boli nerozhodnutí, dostať ich z tých kresiel do tých volebných miestností a zmobilizovať ich. Čo bol taký ten z vášho pohľadu najsilnejší moment, okrem toho politického krídla, ktoré sa sformovalo, že tí ľudia naozaj to rozhodnutie vtedy urobili, lebo nebolo to také jasné, že sa toto naozaj podarí. Preto sa aj tak často aj dnes ten 98. spomína. Hej, tam teda bolo tých rozdielov viac. Ja by som spomenula rozdiely, ktoré sa týkajú aj postojov verejnosti a postojov ľudí. My sme videli z výskumov opakovaných počas tých 90. rokov, keď to vyzeralo všetko tak dosť beznádejne,
že ten potenciál na zmenu je a ten sa prejavoval v postojoch, ale nie celej verejnosti, ale tie prozápadné postoje a také prodemokratické mali mladí ľudia, mestské obyvateľstvo vzdelanejšie. Vtedy to bolo úplne jasné, že ak sa podarí dostať k voľbám mladých ľudí a vyrovnať to zaostávanie, lebo Mečiar vyhral vždy vtedy, keď volilo predovšetkým vidiecké staršie obyvateľstvo, ktoré vlastne volilo aj z takého určitého zvyku, lebo predtým to bola povinnosť a teda to právo voliť si mladí ľudia nie tak rýchlo osvojili a s takou samozrejmosťou. Čiže bolo jasné, že keď sa podarí zmobilizovať mladých ľudí, tak je šanca na dobrý výsledok. Vtedy to ešte nebolo tak, ako to bolo povedzme, tam taký extrémny príklad, obdobie okolo roku 2016, keď vlastne najväčšiu podporu medzi mladými a medzi prvovoličmi malo SNS. Hej. Vtedy to boli niektoré z demokratických strán. Čiže nebolo to také riskantné, hej, robiť. No a vtedy ešte neexistovali sociálne siete, takže vlastne celá kampaň sa odohrávala z očí v oči. Či už to, a bolo to novum všetko, napríklad koncerty Rock volieb, Rock the Vote. To bolo niečo úplne nové a samozrejme spojené, bolo to veľmi atraktívne. My sme potom napríklad robili takú vec, volalo sa to, že pochod pre Slovensko a cesta pre Slovensko. A to bola takáto kampaň, úplne od východného Slovenska sa išlo až do Bratislavy, po dedinách, po mestách a ľuďom sa rozdávali také brožúrky, prečo majú voliť. Hej? A v tom čase to vyzeralo tak, že to sme zase vedeli z výskumov, že väčšine ľudí bolo jasné, že ani riešenie ekonomických a sociálnych otázok sa nepohne, ak sa neurobí poriadok s tými tendenciami v politike, ak sa nepodarí nejako obnoviť demokraciu. Čiže tá situácia bola naozaj jednoduchšia. Spomínal si tú koalíciu, v ktorej boli nielen teda politické strany, ale aj odbory, cirkev a tak ďalej. No cirkev vtedy neriešila manželstva párov rovnakého pohlavia alebo interrupcie. KDH takisto. KDH vtedy kladlo dôraz na to D, kresťansko-demokratické hnutie. Čiže napríklad táto deliaca čiara ustúpila vtedy naozaj úplne do pozadia. Bolo toho menej. No a ešte jeden taký veľmi silný, taký akože príťažlivý faktor, a to bola nádej na členstvo v Európskej únii. A to bolo niečo, čo naozaj ľudí motivovalo. Dnes už tam sme, prinieslo to veľa pozitívneho, ale aj to nevyriešilo všetko, nie je to raj na zemi. Čiže tento argument už vlastne tiež sa nedá tak o toto oprieť. Čiže bolo to jednoduchšie po tejto stránke vtedy. Ja som si ešte spomenul, pozerám sa na tú slovenskú vlajku, že súvisí to tiež s jedným takým zážitkom, keď v 95., 6. a 7. sa začínali ozývať také väčšie, masovejšie protesty na námestí SMP, zorganizovali to hlavne umelci, Zachráňme kultúru a tak ďalej. Po dlhý čas sa nespievala na konci mítingu slovenská hymna, ale hral sa Kryl alebo niečo iné. Ľudia tú hymnu nespievali, pretože mali taký pocit, že ten štát proste založili iný. A išlo o to, že či sa podarí aj týmto mladým ľuďom, aby k tomu štátu nadobudli vzťah, aby si ho osvojili, aby ho zobrali ako svoj. A nezabudnem na ten moment, keď teda Dvorský vtedy zaspieval prvý raz aj slovenskú hymnu a najmä s dôrazom na tú druhú časť, ktorá sa vlastne prvý raz objavila po Natratov sa blízka až 1. januára 1993. Hej, to Slovensko naše dosah tu spalo, ale blesky hromu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. To je typický text národných hnutí 19. storočia, národy spiaca krásavica, prebudíme ju a tak ďalej. A to, čo vtedajšia garnitúra teda uplatnila tú druhú sloku ako teda vyvrcholenie národného zápasu, to teraz zrazu nadobudú charakter občianskeho zápasu. A posledné, čo chcem k tomu povedať, na hlavnom námestí bol jeden z tých koncertov Rock the Vote a tam boli mladí ľudia, bolo to úplne zaplnené. A teraz všetci mali na sebe slovenské znaky, tašky slovenské a všade vtedy vládol slovenský znak.
Ja som medzi nimi, a to nebolo tak dlho, predsa len som bol v tej verejnosti proti násiliu od začiatku. Ja som tam chodil ako taký veterán od Prijavy, nikto ma nepoznal, ale tí mladí ľudia si to už urobili. No. A to bol veľmi dôležitý moment v tom osvojení si. Táto krajina je naša, my ju chceme a my nedovolíme, aby sklzla niekde inde a my teda dáme svoj hlas za to, aby bola taká, ako si to my predstavujeme. Mohlo by toto pomôcť aj teraz? Ak by to mladí znovu potiahli? Cez víkend vyšiel prieskum, kde zo študentských volieb, kde volili 20 000 študentov, tuším, čiže obrovské množstvo, obrovská masa ľudí. Ak by volili len študenti, tak by tie voľby vyzerali úplne inak, než keď sa robí ten prieskum na celoslovenskej populácii. Veľmi silno by vyhralo Progresívne Slovensko a ostatné strany by mali menej. Nechcem od vás odporúčania, nechcem od vás favorizovanie, smerujem len tam, že či aj dnes je šanca, že sa zmení pomer vo voľbách, ak sa zapoja výraznejšie mladí ľudia, tak ako popisujete, že sa dostalo v 98. Tak samozrejme, že vyššia účasť mladých ľudí dáva šancu na to, že tie výsledky volebné budú lepšie. Preto sa aj robí veľa druhov občianskej kampane, napríklad tá kampaň Chcem tu zostať a preto volím, hej. Ale aj mnohé iné podujatia tohto druhu, pretože ako ukázali výskumy, spočiatku to vyzeralo tak, že tá účasť mladých ľudí bude oveľa nižšia ešte aj ako v roku 2020. A aj pod vplyvom tejto kampane a aj pod vplyvom toho, že voľby sa blíži, tak sa už teraz podarilo dosť ako tú účasť zvýšiť, aj keď stále o čo si zaostáva za tou priemernou účasťou. Tie simulované študentské voľby, to je taká dobrá vec, nielen preto, lebo to pomáha mladým ľuďom nejako pochopiť, na čo voľby sú, ako sa volí a tak ďalej. Ak sa to dobre na tých školách robí, tak to naozaj môže tak ich nejako naštartovať. Ale je to aj veľmi dobré ako taký určitý signál, kam sa tá spoločnosť uberá. Pretože v 2016 v týchto voľbách simulovaných študentských vyhralo SNS a vôbec ako tie nesystémové strany mali vlastne návrh. A to bolo poprvýkrát, keď takto vystrelili vlastne. A už v roku 2020 najlepšie dopadlo Progresívne Slovensko, teda koalícia PS spolu. A teraz je ten náskok obrovský. Ale treba povedať, že je to nereprezentatívna vzorka. V tej vzorke sú zastúpení vo veľa vyššej miere študenti gymnázií, a tie rozdiely medzi študentmi gymnázií a študentmi učňoviek a stredných odborných škôl a tak ďalej sú veľké. Takže vôbec sa z tohto nedá usudzovať, že bude až taký obrovský rozdiel, ale predpokladám, že naozaj, ak sa nejaké exit poly budú robiť, tak sa ukáže, že mladí ľudia potiahli tú spoločnosť smerom k demokratickým stranám a teda bližšie k liberálnemu prúdu. Nehovorím, že proste k jeho víťazstvu, ale ich hlas pre tento prúd pomôže proste nejako vykompenzovať úplne opačnú orientáciu najstaršieho voličstva, kde má Smer úplne dominantnú pozíciu, ale vysoko dominantnú. Iba jednu vetu, že nemalú časť, ale týchto mladých voličov priťahuje Republika. Tým spôsobom, ako vyzerajú, ako sa prezentujú, ako predstavujú, taký určitý typ takej síly, ktorá to všetko zmení, také mačovstvo, áno, všetko, čo je s tým spojené. Od minulosti sme sa dostali do súčasnosti a ak dovolíte, vám položím ešte jednu otázku a potom nechám pýtať sa vás, ale nedá mi. S obidvoma vami som spojila Inštitút pre verejné otázky. Ako sa vám počúvajú tie odsudzujúce súdy voči mimovládkam a taká tá kritika, napádanie, osočovanie až vyhrážky voči neziskovému sektoru, ktorého je teda hojne za posledné mesiace? No tak nič nového pod slnkom, lebo vlastne toto bolo prítomné, to je presne ten istý slovník, ktorý sa používal za Mečiara. Keby ste si otvorili staré noviny, čo si oni vydávali, Republika sa tuším volali, tak tam tie karikatúry
už tam Šoroš bol, všetko tam bolo, toto tam už bolo prítomné. Takže vlastne sa to, naozaj je tristné, že sa to opakuje. Ten útok ide samozrejme predovšetkým proti tomu, čo oni volajú ako politické mimovládky. Oni menej idú proti, povedzme, organizáciám, ktoré sa venujú sociálnym otázkam, zdravotným otázkam a podobne. Čiže čo im prekáža, sú watchdog organizácie, think tanky kritické, nezávislé, ľudskoprávne organizácie. No a často až v duchu takom tom putinovskom, že urobiť z nás všetkých zahraničných agentov a zakázať nás a podobne, s veľkou inšpiráciou aj Orbánom. Takže musím povedať, že my sme už voči tomuto úplne taký nejaký obrnení, lebo pamätám sa, že keď nastúpil Fico k moci, my sme vydávali vtedy inštitút tzv. Súhrnné správy o Slovensku každý rok. Také hrubé. A vlastne tú prvú, ktorú sme vydali po jeho nástupe, tak mala na obálke valec. Valec to bol? Alebo buldozer. No proste bola tam takáto. No tak to Fica nebolo tam. Toho takým spôsobom proste naštartovalo do útoku proti nám. No a vlastne ostáva, pritom aj teraz som si všimla, že pri jednej z tých debat nezabudol Mesežníkova spomenúť. Ako teda jedného z tých zbytočných politologov, že na čo sú nám politológovia a podobne. Takže, ale... No, čiže neprekvapilo vás to? Nie, tak to teda... A opak by bol asi, keby teda... ale toto je možno aj trošku taký tréning naozaj z tých čias normalizácie, že vlastne asi keby nás títo ľudia chválili, tak by to znamenalo, že nerobíme dobrú robotu. Ja to takto verím. Chcete niečo dodať, Martin? Nie, myslím, že Zorka to dobre povedala. Tak, chcete sa niečo pýtať, prosím? Smelo. Mám skôr, že dve otázky a môžu byť také možno osobnejšie, že vy ste vravili, že v podstate aj počas socializmu ste boli proti tomu režimu, aj vy, keď tu bol Mečiar, tak ste boli v podstate proti Mečiarovi, tak je prvou otázkou je, či ste boli aj takí osobní rebeli, že ste napríklad počúvali zakázanú hudbu alebo čítali zakázané knihy, keď bol režim. A druhou otázkou je, že či ste sa nebáli, keď ste vlastne boli na tej strane proti aj režimu a tak ďalej. Martinko, teraz. No jasné, že sme čítali literatúru, ktorá kolovala, však sami zdáte sa to teda posúvalo po priateľoch a po teda ľuďoch, ktorým sa dalo nejako dôverovať. Niečo v slovenčine, češtine, niečo aj v iných jazykoch. Sa pamätám, že keď vyšiel Kundera napríklad, toho som čítala v nemčine, lebo v Československu to nebolo dostupné a tak. Takže áno, toto fungovalo. Bolo to veľkým zdrojom takej inšpirácie a povzbudenia. A aj v tej našej branži potom, Martin už spomínal, že napríklad v tej psychiatrii a psychológii, že celý čas sa prekladalo, debatovalo sa o tých veciach. Tiež sa to odohrávalo po bytoch, prípadne po nejakých takých polooficiálnych konferenciách. No a veľkým povzbudením pre nás bolo potom aj v rámci sociológie, keď začal vychádzať taký časopis Sociologický obzor, ktorý naozaj vychádzal v 10 naklepaných s prieklepmi, vloženými kópiami a potom ďalší ľudia to v Čechách, ale teda to boli naši priatelia, takže aj my sme to tu potom ďalej nejako šírili. Takže áno. A takisto samozrejme aj hudba. Poviem iba taký rodinný jeden detail, že môj strýko, Pavel Ličko, novinár, tiež, ktorý pôsobil v kultúrnom živote v 60. rokoch, tak to bol vlastne človek, ktorému sa podarilo vyniesť zo Sovietskeho zväzu Solženicynov román Rakovina, ktorý potom vyšiel v Británii a všelikde inde, vlastne za to on dostal aj Nobelovú cenu. Tak Pála Lička, on bol vlastne prvý slovenský pookupačný väzeň a teda to, prečo ho zatkli, bolo nielen, že kontakty so
západnou nejakou novinárskou komunitou a podozrenia na proste všetko možné protištátne, ale aj to, že pásky s krylovými nahrávkami, ktoré sa v podstate dali vtedy normálne kúpiť, teda nie úplne vtedy, ale trošku skôr. Ale to počúvanie kryla vlastne v jednej fáze bolo veľmi ako takou rizikovou aktivitou. No, ja nezakrývam, že nejaký pocit obáva alebo strachu sme opakovane mali. Tí naši priatelia, ako boli povedzme Šimečkovci kusy, alebo tá tajná cirkev, tí boli vystavení oveľa väčším represáliám a mali bytové prehliadky a proste veľkú časť svojho každodenného života, 24 hodín, museli venovať zápasom so štátnou bezpečnosťou. Ja si pamätám, že raz ja som vtedy dával dokopy takú knižku o sociologickej kapitole z alkoholizmu, sa to volalo. Mne sa to nemôže stať. A Jano Budaj robil fotografie k tomu a ja som mu to proste doniesol aj s nejakými starými echami, oni to odpočúvali a tak nás zavreli nás teda aj na noc a tak ďalej. A vtedy som mal obavu napríklad, že teda prídu a v rámci tej domovej prehliadky mi zoberú aj rukopisy. Mal som rozpísaných niekoľko vecí, niečo z toho už vyšlo, niečo z toho sa nejak chystalo. Tak som mal taký pocit, že proste mi ukradnú čas z toho, čo nejak som sa pokúšal proste vyjadriť. A to boli rôzne druhy strachu a bolo to nepríjemné. Časom sme sa aj naučili také rôzne praktiky, ako postupovať. Dokonca ako sú dneska príručky pre voličov, tak vychádzali také príručky, ako postupovať, keď teda nejakým spôsobom štátna bezpečnosť sa vloží do nejakej komunikácie. Tak tam toho bolo viacero. Jedna z takých vecí, ktoré im nerobili veľmi dobre, že podľa možnosti to prvé stretnutie odmietnúť, že v tom čase jednoducho nemôžem prísť a prehodiť to. To sa vtedy stalo, že oni boli vždy dvaja. Jeden bol taký dobrák a druhý bol taký tvrdas. No a potom sa mohlo stať, že o tretie už to tak celkom nefungovalo. Čo tiež nemali radi, to bolo to, že keď človek povedal, no ale ja samozrejme musím o tom stretnutí povedať svojmu zamestnávateľu. To nemôžete. Jaký zamestnávateľ? Tam je súd menky na to, on musí všetko vedieť, tak to proste funguje. A takýchto vecí tam bolo proste viacero. Pri domových prehliadkách bolo treba zavolať suseda, aby tam pri tom stál a tak ďalej. Tak niečo, išlo to súbežne. Súbežne sa čítala literatúra, debatovalo sa o nej, písalo sa. Ja som tiež niektoré svoje texty takto šíril a išli po celej republike aj po Čechách. A súbežne zároveň tu bola nejaká obava z toho, čo proste sa stane, keď títo zasiahnu. Tak usilovali sa, robili to. To je práve to, že ľudia na Slovensku po tom 68. a aj samozrejme za tých pretrasových 20 rokov videli nepochybný pokrok Slovenska. To znamená industrializácia, to znamená plná zamestnanosť, to znamená vzdelanosť aj pre ženy, pre všetkých. Toto všetko bolo, čo bolo viditeľné, ale čo nebolo viditeľné, nebolo to, akým spôsobom tie rôzne praktiky, či už stalinský teror, keď pozabíjali ľudí v tých procesoch, alebo potom všetky možný typ represálií, teda voči súkromným rolníkom, voči kláštorom, bolo toho neobyčajne veľa akcií, aby to celkom nevideli a etnologička Monika Vrzglová má jednu veľmi peknú úvahu, to síce hovorí o slovenskom štáte, o tom, keď odvážali Židov na deportácie, že ľudia tak pozerali spoza okien, videli to, ale uvozovky nepovažovali to za svoj príbeh. A ja si myslím, veľmi veľa ľudí u nás nepovažovalo za svoj príbeh, no tak čo tam nejaký kusí Šimečka, však to s tým dokopy my nič nemáme, ale to, ako toto všetko vlastne postupne devastuje to Československo, ktoré pre českú časť štátu to bol civilizačný prepad, lebo Československo za prvej republiky bola krajina, ktorá niečo znamenala, aj ekonomicky, priemyselne a tak ďalej. Tak toto proste tá verejnosť natoľko nezachytila. A ten dôvod potom, teraz troška preskočím, ten dôvod potom, že v tom novembri teda sa tej zmeny na Slovensku ujali ľudia, ktorí pôvodne nechceli ísť do politiky, robili si svoju prácu, tak ten dôvod bol preto, lebo sme mali takú spoločnosť, ktorá sa úplne prispôsobila a nebola, povedal by som, v procese toho
prispôsobovania, tej adaptácie nebola schopná postaviť nejakú opozičnú politickú garnitúru. Hej? Tak z tohto hľadiska sa potom toho ujali tí, ktorí boli v tých jednotlivých ostrovčekoch, či to boli ochranári, alebo či to boli umelci, alebo či to bola tajná cirkev, ktorí proste s tou revolúciou v tých teda prvých dňoch a týždňoch začali. Idete sa pýtať ešte niekto ďalej? Áno? Ja by som skôr takú sociologickú otázku mal na vás, že čo je to v nás, Slovákoch, že dokážeme tak rýchlo zabúdať. Že teraz myslím hlavne na to, že sme v tom 2020 proste prijali tú zmenu, vieme, ako to dopadlo. Ale už to začalo vlastne v 2018, keď skončil Fico ako premiér, lebo na tých uliciach boli aj starí ľudia, ktorí boli už proste, mali dosť toho Fica, potom prišiel Pellegrini, potom prišli voľby, všetko sa zmenilo, 3 roky ubehli a zrazu tí istí prioritne starší ľudia ako keby zabudli na to všetko, čo nič nedostali od toho Fica a znova k nemu zhliadajú a myslia si, že on je ten, ktorý ich opäť dostane. Otázka k čomu? K tomu ničomu, čo mali dovtedy? Neboli nemocnice, nie sú stále nemocnice, nie sú diaľnice, nie je proste fungujúci systém školstva a všetkého. Že čo je to v nás, Slovákoch, a možno prioritne v tom staršom obyvateľstve, že dokáže tak rýchlo zapnúť na to, že vlastne nič nedostali a znova zaliadajú k Ficovi. Poďte, Zorka, idem ja, no začnem ja, toto je naozaj otázka za milión na veľkú štúdiu, ale začnem tým, že už v tom roku, po tých voľbách v 2016, proste sa ukázalo to, že ľuďom, ktorí volili Fica, vlastne veľmi uľahodilo to, že používa istý typ slovníka a urobil pár symbolických gest, na základe ktorých oni nadobudli pocit, že on to s nimi myslí dobre. Aj keď to neprinieslo nič. To bolo zrušenie tej 20 korunačky v zdravotníctve. To aj roky potom vo výskumoch, keď už nevedeli títo ľudia povedať, že čo dobre, aké boli dobré kroky tej vlády, tak povedali toto. A niekoľko ďalších, ktoré boli úplne nevýznamné z hľadiska životnej úrovne ľudí alebo nejakých ich potrieb. Ale oni ten slovník a ten spôsob priblíženia v tých ľuďoch vyvoláva pocit, že je to proste ich človek. No teraz sa k tomu samozrejme za tie roky pridalo, teraz v tom poslednom období sa to teda dosť výrazne zmenilo pod vplyvom sociálnych sietí. Vlastne to oslovenie je už priam extrémistické, tak to už je, tam je už veľká dávka, oveľa väčšia dávka aj nenávisti, hnevu a všetkého, čo vtedy až tak celkom prítomné nebolo, hoci tiež dosť bolo to vtedy roztrpčenie, frustrácia, ale nebola to nenávisť ešte. Teraz sú tam ešte ďalšie ingrediencie do toho už namiešané. Tak toto je taká jedna vec. A druhá vec asi to, že ten vražda Jana Kuciaka a Martiny bol naozaj obrovský, to otriaslo celou spoločnosťou a z očí v oči tomu vlastne načas asi tento typ ľudí sa veľmi nevyjadroval a stíchol. Vidím to skôr tak. Na námestiach boli aj starší ľudia, no povedzme, ako niektorí z nás, hej, ale nebolo tam celé Slovensko. To zďaleka nebolo, to by bol omyl si myslieť, že celé Slovensko vlastne sa chcelo posunúť k inému typu politiky. Myslím si, včera vyšiel výborný článok Ivana Štulajtera myslím, že neviem, či v SME alebo v ENKU, o socialistickej mentalite, ktorá sa tu zakorenila, založená v podstate pôvodne na tom, že kto neokráda štát, ten okráda svoju rodinu, ale ku ktorej sa pridružila aj taká veľká tolerancia voči porušovaniu zákonov, voči proste korupcii a tak ďalej. Proste to sú tie pánske huncúctva, ktoré nejako to k tomu patrí. Hej? Celé ten papalašizmus a tak ďalej. Podľa mňa u týchto ľudí je to nejako súčasť toho, že tu nejde iba o to,
že mať sa lepšie, však aj vieme, že vlastne to je veľmi relatívna vec, že to je otázka skôr toho, ako si ľudia zadefinujú sociálnu situáciu. Darmo im síce budeme argumentovať nejakými objektívnymi ukazovateľmi, ale keď si ju raz zadefinujú ako že zlú, že štát sa nestará a je zle, tak budú tomu veriť. Hoci výskumy zároveň ukazujú, nedávno bol takýto výskum, že tá osobná spokojnosť je vysoká. A vôbec nesúvisí s tým, ako ľudia hodnotia to, čo sa deje v politike, ako funguje ekonomia, zdravotníctvo. Väčšina ľudí je spokojná so svojím životom. No čiže tu je veľa takých paradoxov, tak ja som iba niektoré naznačila. Je to na veľkú debatu. No. Je to na veľkú debatu, lebo je to veľmi dobrá otázka. Ja by som ešte dve okolnosti pridal. Tá jedna bezosporu súvisí s tým spôsobom, ako sa vládlo za tie posledné 3 roky. A to, ako sa vládlo za tie posledné 3 roky, tá veľká časť zodpovednosti patrí samozrejme na tú vládu, alebo na tie vlády z hľadiska zvládnutia alebo manažovania tých problémov, aj keď teda tých problémov odrazu bolo priveľa a nikdy v živote sme sa s takým niečím nestretli. Ale to, keď v podstate na obrazovke alebo na tlačových konferenciách videli, že tí sa stále medzi sebou hádajú a zatiaľ sa tá životná úroveň a všetko, čo s tým súvisí, nejak nezlepšuje. A keď ešte prišla do toho vojna na Ukrajine a zdražovanie, inflácia a energie, všetko možné, tak z tohto hľadiska tvárov tvár tomu, čo treba Sulík s Matovičom voči sebe navzájom mali a majú, a ako vidíme sa v tom pokračuje, tak to pre mnohých ľudí znamenalo, tak s týmto už konečne pokoj, tí nech sú, akí sú, áno, tak kradnú, ale však všetci kradnú, lebo všetci politici kradnú, ale aspoň nejakú stabilitu, nejaký pokoj a nejaké základné sociálne istoty zabezpečia. Tak to je jeden moment. A druhý moment, možno ešte závažnejší, aj keď sa natoľko, povedal by som v týchto diskusiách už koho nehovorí, to je to, že my sme už dávnejšie vstúpili globálne do takej éry neistoty. Je to to, čo ten politológ Tuul nazýva polykríza, pretože naozaj je tu na celom svete globálne viacero mimoriadne kritických výziev a okolností a hrozieb, počnú s klimatickou krízou, cez energetickú krízu, cez vojnu na Ukrajine, ktorá teda prepísala tou ruskou agresiou celý taký medzinárodný spoločenský poriadok, cez v poslednom čase, čo priniesie tá umelá inteligencia. Proste je toho veľmi veľa, čo je veľmi ťažké zvládnuť a nejak zvládnuť, uchopiť z hľadiska informačného a to bože z hľadiska, čo sa s tým dá robiť. A v takejto ére neistoty lepšie sa presadia ľudia, ktorí hovoria, my vieme, ako to vyriešiť, my vám nejakú istotu ponúkame a to túto mentalitu pozbudzuje. Nie len na Slovensku, podotýkam. No, nie len na Slovensku. Môj taký úplne že súkromný názor je, že jedným z problémov Slovenska je aj dlhodobo, už cez asi vyše 100 rokov, že nám vždy pravidelne odchádzajú elity v nejakých tých generáciách alebo vlastne konštantne. Veľmi by som vám chcela prvom rade poďakovať, že keďže vás Boh považujem za elitu, že vy dvaja ste neodišli, ale chcela som sa spýtať, že čo vás tu udržalo za všetky tie roky, veď ste mohli toľkokrát odísť. A mnohí vaši keby súputníci, alebo kto vám povedať, opustili Slovensko minimálne do Prahy, alebo tak. Že čo vás tu držalo a čo vás tu drží a že či teda napríklad po najbližšej sobote neplánujete odísť? Čo vás to udržalo celé tie roky aj popri tom rôznom medzinárodnom pôsobení a či sa to nezmení po sobote? Tak možno, Martin, začnite vy. Dobre. Keď mám teda osobne za seba hovoriť, tak asi ma udržalo to, že som už tie rôzne horšie časy zažil. Či to bolo ešte pred 63., kedy to bolo dosť tuhé, tu na všetko, alebo potom tá okupácia a potom tá anticharta a všetko možné. A zároveň okrem toho som zažil aj zmenu. Našej generácii už nikto nevezme,
nie len tie, keď poviem 60. roky, tak to ešte len vaši rodičia, čo tu sedíte, sa narodili, hej, v 68. Nie, že vaši. No, to znamená, že zažili sme, že zmena je možná. A tak to je tak zásadný existenciálny zážitok, ktorý proste človeku niečo nejakým spôsobom dá. Zažili sme potom v tej Amerike to, že aj to Slovensko, ktoré už bolo teda čiernou dierou a bolo odpisované, že keď sa spoja dokopy viacerí a keď predstavia to Slovensko ako krajinu, kde jedna generácia za druhou zápasili o nejakú individuálnu, občanskú, ale aj národnú slobodu, častokrát v tých zápasoch prehrali a išli dole, ale dokázali nejak potom tú zástavu znovu zdvihnúť. V Amerike to malo veľkú odozvu, že tie voľby mali 84%, že prišli mladí ľudia, lebo Amerika je aj krajinou, kde ľudia urobia bankrot, ale potom zase znova začnú. V mnohých politických programoch amerických prezidentov máte to slovíčko revive, proste znovu oživenie, znovu objavenie, znovu zenergizovanie spoločnosti a tak ďalej. No tak to dosť pomohlo a to bol tiež taký príbeh, keď sa proste za tie roky podarilo to Slovensko z krajiny, ktorá mala taký imič, že tam vládne jeden boxer a je to nacionalista a nepatrí do Európy, urobiť tak, že tých 96 prítomných senátorov všetkých na to nakoniec hlasovali. A samozrejme vôbec nešlo iba o NATO, to boli Spojené nádoby, nám išlo veľmi aj pochopiteľne o Úniu. Tak keď toto zažijete, tak si poviete, tak dobre, tak prídu, alebo môžu prísť horšie časy, môžu prísť veľmi horšie časy, keby tá druhá strana získala ústavnú väčšinu. Vtedy sú inšpirovaná aj Orbánom, môžeme očakávať kroky, ktoré teda budú predsa len veľmi, veľmi problematické. Na druhej strane, také ľahké tu nebude. Nebude to také ľahké z rôznych dôvodov. Je tu predsa len občianská spoločnosť, ktorá má rôzne fázy, rôzne obdobie, ale v čase, keď sú naozaj nejaké veľké, vážne výzvy, sa zmobilizuje a prebudí sa. Je tu celý rad súdnych inštitúcií, obsadenie ústavného súdu a najvyššieho súdu a aj toho najvyššieho správneho súdu je vlastne také, to sa nedá len tak ľahko zmeniť, že to materiálne jadro ústavy nemusí byť narušené. Je tu oveľa viac ľudí, ktorí predsa len sa už dostali do tej Európy a trochu inak uvažujú, trochu inak si to predstavujú. Je tu aj veľa ľudí v zahraničnej politike, ktorí len tak ľahko na tento ruský narratív nenaskočia. Čiže sú tu aj také, a nehovoriac o tom, že sú to médiá, ktoré sa len tak ľahko zmanipulovať nedajú. To znamená, sú tu také piliere, ktoré sú tu postavené a vo chvíli, kedy by došlo k takémuto zápasu, tak človek s mojou skúsenosťou si predstavuje, že len tak ľahko sa nevzdajú, alebo sa nevzdáme. Tak to bolo také motivačné. Pán Tatár. No, ja chcem do minulosti povedať, čo možno nikdy nenapíšem, že Martin Butora s Petrom Zajacom boli scenáristi celej tej revolúcie, naozaj. Táto veta platí. Jasné, že tam bolo veľmi veľa ľudí, bez nich by to vôbec nešlo. To som chcel povedať. To patrí, aby niekde zaznelo. Tá revolúcia mala takúto tvár ako ideál. A druhá vec, že chcel som vám ukázať jeden starý plagát. A to bol posledné dni, možno 2 voľby 90 a Martin povedal, že takýto plagát bude, taký pekný, milý, nežný a žiadny, a už vtedy boli útoky, vtedy bolo akože zlé a neviem čo, ale povedali sme, že dobre, no tak nech je a bol úspešný. Čiže to druhé, čo chcem povedať je, že aj vďaka Martinovi a iným podobným ľuďom, ale s ním na čele, celý ten proces v 89. bol pozitívny a to pozitívne vždycky by nám mohlo pomôcť aj dneska. Tak to je asi také posolstvo nám všetkým. Ak dovolíte, ja by som k tomu rada
Máme tu otázku, páči sa? Pýtajte sa. Ani tak otázka, ja by som chcela, trošku sa ma dotklo to, že ste tu rozprávali o tom, že staršia generácia uznávala Fica a Mečiara, tak ja aj ani so svojou priateľkou, aj v okolí, čo mám ľudí, nikdy sme týmto smerom neboli inštruované. Ja dokonca ako pedagogický pracovník som mala veľmi veľké problémy, keď som študentom hovorila, že Mečiar to nie, ani Fico to nie. Dokonca si myslím, že Fico už ani vôbec nemalo to meno sa spomínať, ten už mal byť zabudnutý, alebo niekde tam v Sing Singu trčať. To nie je otázka, to je len ospravedlnenie, že aby ste si nemysleli, že my, stará generácia, sme boli za to, čo sa tu udialo. A moja otázka by bola, ja som teraz strašne spokojná, že je tu úradnícka vláda. Nemohla by ona zostať natrvalo? Tak na to asi, Martin, vy odpoviete, že teda asi, že nemohla? Či si pozerala dneska ten výskum? Áno, dnes sme pozerali taký nový výskum NMS a tam by to vyzeralo, že by mohla byť aj patová situácia a potom by tu možno ostala. Myslím, že nie je málo ľudí, ktorí sa na to pozerajú podobne, ako to hovoríte vy, aj keď väčšina to bohužiaľ teda nie je, ale nie je úplne vylúčené, že nejaký čas, že to bude trvať dlhšie, kým tá nová vláda vznikne. Ja ešte by som na toto rada reagovala, že máte pravdu, a teda takto, keď som aj ja hovorila o tom, že starší ľudia, aj vy ste hovorili, že starší ľudia, tak ja teda ako sociologička hovorím teda to v duchu štatistických údajov a tie prevažujúce, to je vždy, že to neznamená, že všetci. Hej, však napokon aj ja patrím do tejto generácie. Ale napríklad mi veľmi prekážalo, keď začias mečiarizmu sa tak uchytila tá báječná Štraserová báseň o babkách demokratkách a naozaj vznikol taký negatívny stereotyp, že každá žena nad 60 je mečiarovka. Hej. A nesedelo to a tiež však ma to aj dotýkalo, aj ma to uražalo a tak ďalej. Ale fakt je ten, že dnes, však to je už dlhší proces, ako ktorý už keď Smeru začali najprv odchádzať tí podporovatelia, teraz má zase iných, ale začala sa tá štruktúra sociálno-demografická toho voličstva meniť a fakt je ten, že majú neproporčne vysoké zastúpenie starších ľudí, žien aj mužov medzi svojimi podporovateľmi. Samozrejme, nie sú to všetci. To, že Zelka vidí starších ľudí plasticky, o tom je táto jej kniha. Starší ľudia medzi nami, kde sme, kam smerujeme. Ale ešte k tomu. V jednom máte pravdu, že Slovensko doteraz nikdy úradnícku vládu nezložilo. Na rozdiel od tej českej vlády, ktorú si poskladali politické strany, v tomto prípade teda je to vláda, ktorú poskladala prezidentka a tí ľudia majú jednu výhodu. Jednak, povedzme, ako ten pán Odor, premiér, tak on sa naozaj tej ekonomike venoval veľmi dlhý čas a je nespochybniteľný expert. To isté platí pre ministra financií a pre niektorých z nich, ktorí tam sú. Oni navyše nie sú viazaní žiadnym stranickým príkazom, to znamená, oni nemusia robiť to, čo je v demokracii a v politike nevyhnutné. Nemusia robiť kompromisy a nemusia robiť dohody. Čiže proste robia to, na čo majú v rámci úradníckej vlády kompetencie, na čo môžu urobiť a tým pádom, domnievam sa, istým, možno nie úplne viditeľným, ale predsa len nejakým spôsobom signalizujú, že tá politika je možné robiť aj trochu inak. Teda oni sa medzi sebou nehádajú, oni nevystupujú na tých tlačovkách jeden proti druhému, neútočia a keď aj útočia na nich, usilujú sa pomaly racionálne vysvetliť, že majú trochu iný názor. Slovensko túto skúsenosť nemalo. Na druhej strane, ak vám môžem protirečiť, bez podpory parlamentu, aj teraz sa ukázalo ten posledný raz, že môže úradnícka vláda fungovať ako hodinky, ale niekde sa to skrátka zastaví a už sa to potom nepohne. Áno, v tomto parlamente. Pozor, to nebolo úplne celo. Okamžite mali vyššiu dôveru ako Matovičová vláda aj Hegerová. Nehovorím, že 50%, to je ťažké na Slovensku. No ale toto sa môže do istej miery v nejakej časti voličstva odraziť tak, že budú kým to vhodia do tej stránky, že budú trošku racionálnejšie uvažovať. Lebo táto vláda sa usiluje
uvažovať racionálne. To a ešte druhú vec, toto v okolnosti trošičku niečo o rodine, o tejto vláde viem, tak faktom je, že oni každý z nich chystajú nejaký odkaz tej budúcej vláde, že sme na tom takto, máte takéto možnosti a toto sú rizika, toto sú problémy, toto sú spôsoby, ako by sa to dalo zvládnuť. Tu nám máte celú teda paletu možných riešení a to je poctivý pokus o to postaviť to bez nejakých ako stranických dokumentov. Je možné, že tento kapitál sa nejakým spôsobom niekedy pri niektorej vláde zúročí, keď nie pri tej, ktorá príde, tak v tom prípade, ak voľby vyhrajú Ficovci, tak možno tej, ktorá o 4 roky toho Fico porazí. Ak môžem, ja by som mala posledné 3 otázky, lebo začali sme minulosťou, potom sme prešli do prítomnosti a rada by som končila budúcnosťou, lebo o tom budú tie voľby, ktoré nás v sobotu čakajú. Ako pritiahnuť tých ľudí, ktorí sú nerozhodnutí, alebo ktorí si stále ešte nevybrali, aby predsa len voliť išli a aby prejavili, ako to vnímajú, ako to cítia, aby nezlomili skrátka na tú politikou palicu ešte. Možno máme takých v okruhu každý z nás, tak nám poradte. No tak ja myslím, že tých pár dní, čo nám ostáva do volieb, už vlastne všetky tie recepty sa buď uplatňujú, už asi niečo úplne nové sa vymyslieť nedá. Tie recepty, ktoré si vyžadujú niečo zorganizovať a proste niečo vo väčšom rozbehnúť, tie už bežia a nie je ich málo. No asi už teraz zostáva priestor naozaj iba pre to osobné oslovenie. Také najsilnejšie, napríklad na mladých ľudí najsilnejšie funguje ten argument, že nechci, aby niekto rozhodol namiesto teba. To je vlastne ten argument, ktorým sa dá. Samozrejme, že to predpokladá aj určité elementárne vysvetľovanie toho, ako sa skladá vlastne tá väčšina parlamentná. A ja teda viem od svojich študentov, že a to sú študenti sociológie, poznamenávam, že keď prídu na univerzitu, tak túto elementárnu vec vôbec neovládajú. Že vlastne s nimi treba od začiatku prebrať tú najjednoduchšiu nejakú algebru, alebo ako to mám nazvať, toho, čo je pravoplatný volič, čo sú prepadnuté hlasy, čo je nevolič a tak ďalej. Že vlastne mnohí ľudia tomuto naozaj nerozumejú. Takže na takéto vysvetľovanie asi nikdy nie je neskoro. Pokiaľ má podozrenie, že by takéhoto človeka mohol mať vo svojom okolí. Len mám trošičku také obavy, že tie naše prostredia sú dosť také rovnorodé, to sa napríklad ukázalo aj počas pandémie, to aj vlastne z výskumov vieme, že vlastne vznikli prostredia, ktoré boli buď jedným alebo druhým smerom naklonené a veľmi málo bolo napríklad rodín, kde to bolo namixované, že aj odporcovia očkovania a aj tí, ktorí sa dali zaočkovať, že naozaj vznikli také enklávy. Tak pravdepodobne je to podobne aj teraz, že a vieme, a to je taká smutná vec, že asi teda najmä tá medzigeneračná komunikácia nie je až taká dobrá, aby teda mohli, povedzme, tí mladí ľudia, ktorí majú trochu iné hodnotové orientácie, v zásade nádejnejšie v prospech nejakých proste dobrých zmien, takže vlastne nie je pre nich také jednoduché osloviť a byť vypočutý od svojich rodičov a starých rodičov. Toto bohužiaľ, toto je pre mňa napríklad taká dosť veľká záhada a teda z hľadiska staršej generácie, časti staršej generácie to vnímam ako taký generačný egoizmus. Že časť týchto starších ľudí nie je ochotná sa pozrieť na to, ako sa darí ich deťom, v prípade ich vnúčatám a ani na šance, ktoré sa pre nich otvorili, lebo často tie šance sú tu a priamo aj v týchto rodinách. To nie sú kompletne rodiny, kde je každý nejaký s prepáčením lúzer alebo niekto, kto doplatil na všetky tie zmeny. Často je to namixované a napriek tomu nie je ľahko túto medzigeneračnú nejakú debatu viesť. Tak
teda... Rozprávať sa skrátka, hovoríte. Áno. Chcete to doplniť? A presvedčiť prípadne. No naozaj už je iba pár dní pred voľbami. Ja mám pocit, že sa dosť preto urobilo a mne sa zdá, že aj v tej argumentácii voči mladým ľuďom sa to netýka iba toho, teda, že ako funguje parlamentný systém a voľby a čo to znamená, keď ten svoj hlas neprídu odovzdať, ale že sa to týka aj niečoho iného. A čo neviem, mám obavu, že to sa dostatočne nepodarilo pretlmočiť, lebo z rôznych dôvodov, lebo neboli k tomu nejak vedení tým predchádzajúcimi 10 ročiami, ani v škole, ani možno, že vo výchove. Je to, však tých generácií je viacero, keď to zoberieme od tých 18, povedzme do 25, do 30, alebo ešte nižšie, tak je ten príklon k tomu, že doba je taká, že musím nejakým spôsobom dokázať niečo, niekde sa umiestniť a myslím v tomto prípade, musím myslieť na seba, lebo však hypotéky a všetko možné, čo všetko je reálna pravda, to ako keby trošinku tak zatienilo niečo, čomu sa hovorí, to, o čom hovoril Havel, keď má tú svoju vetu vyhlížeť ze sebe ven, hej, to znamená myslenie na širší celok, myslenie na širšiu komunitu, myslenie na širšiu spoločnosť, myslenie aj na tých iných, ktorí sú okolo a uvažovať aj týmto spôsobom. Teda ja keď budem rozhodovať, tak budem rozhodovať, teda či pôjdem voliť, alebo či tu ostanem, tak budem rozhodovať aj s prihľadnutím na to, čo to vlastne bude znamenať nie len pre mňa, ale aj povedzme pre túto krajinu. Takže také, ja akože emocionálne rozumiem tomu, že ja už tu nemienim byť, proste už, pamätám si, sme stretli takých, toto nebolo pred týmito voľbami, ale toto bolo to aj staršieho dáta a taký človek ma oslovil na ulici pod Michalskou Banou, že alebo teda povedz mi, čo sa tu nadieje, však tu na každý kradne, my už sme na kufroch, to bolo veľmi pekné, tak my už sme na kufroch, tak snažil som sa mu povedať, že však takým ľuďom hovoriť o tom, že koľkokrát už to bolo tak, že v Československu, jak sa striedali tie režimy, hej, že teda niektorí museli odísť a museli, alebo boli vyhnaní a tak ďalej. Teraz nikto ich nenúčil, aby boli na tých kufroch. Chcem povedať, že to semienko toho, že som zodpovedný nie len za seba, neviem do akej miery sa uplatní, ale v tom dialogu s mladšími ľuďmi by ma aj to mohlo mať nejaký význam. No asi áno. Nechcem narúšať dramaturgiu programu, ale bude ďalšia otázka asi na tú budúcnosť, ale ešte by som chcel predsa len zostať v tej prítomnosti a riešiť tú vec, že sledujete slovenský národ už roky. Že čo sa to stalo s nami, so Slovákmi, že sme sa dostali do situácie, ktorá je v súčasnosti, a teraz myslím na margo nášho parlamentu. Keď zoberieme do úvahy, že naozaj, že vláda a parlament je istým spôsobom zrkadlo nás, našej spoločnosti, pretože my sme si ich zvolili, že čím to je, že či je to nevzdelanosťou, či je to ľahostajnosťou, či je to sebectvom, alebo čím to je, že dokážeme si zvoliť ľudí takých, akí sú momentálne v parlamente. Že dokážeme zvoliť stranu, ktorú reprezentuje najnemorálnejší človek, aký asi na Slovensku existuje, a paradoxne ho volia ženy, kresťanky. Hej. Potom tam máme ďalšie príklady ľudí, ktorí, čiže to sú úplné paradoxy pre mňa, že proste, že kam sme sa to ako spoločnosť dostali, že zo dňa na deň sa v parlamente objaví človek, ktorý, ja teraz opäť nechcem urážať, lebo nemyslel som ani na margo pomenovania starších ľudí, že všetci volili Fica alebo Mečiara, že dokážeme zvoliť do parlamentu človeka, ktorý teraz bez urážky včera pílil stromy a na druhý deň už je v parlamente, dokladal jogurty v potravinách a zrazu už je proste reprezentant na mňa a bude rozhodovať o mojom živote vlastne. Že čo sa to s nami stalo, ako so spoločnosťou, že proste dokážeme si zvoliť takýchto ľudí. Zase ďalšia tá otázka nejednoduchá. No, počet kníh, ktoré by mali odpovedať, by mal narastať. No tak určite časť tohto vysvetľuje
taká širšia tendencia, širší trend k populizmu. Nie je to iba záležitosť Slovenska zase. No, vysvetlením je aj to, že časť ľudí jednoducho vôbec nerozumie tomu, na čo tam tí politici v tom parlamente sú a vôbec nerozumie tomu, že by to mala byť, že rozhodovať o osude krajiny, o fungovaní ekonomiky a ďalších systémov, že si vyžaduje kvalifikáciu a vzdelanie. Ja si myslím, že túto žneme takú akože proste tú negatívnu úrodu toho, že na Slovensku sa vždy zvelebovala manuálna práca, vždy sa kladol dôraz na to, ako sa ľudia narobili. Ja som sa nadrel. To, že si sa nadrel bez toho, aby si použil rozum, že zbytočne si niečo robil, že to je na nič, hej, to sa ani dnes nedá. Aj dnes, keď človek trošku ako má aj nejaké kontakty na vidieku a tak vie, že toto naplno funguje. Že proste stále ten rozum akože sa nepoužíva a určite k tomu nesmierne prispela tá dnešná doba, kedy už sa zotrela hranica medzi tým, čo je pravda, čo nie je pravda, úcta k nejakej odbornosti. To sa naozaj veľmi výrazne zhoršilo, myslím. No a to, že sme boli k tomu takí náchylní, to, že sme takí náchylní na tie všetky konšpiračné proste blúdy, ktoré ľudia bez rozmyslu prijímajú, tak je to výsledok toho, ako tu fungoval aj systém vzdelávací a tak to sú dlhé 10 ročia, ktoré nás teraz dostali do takej nepripravenej situácie. Takže aj toto tu je. No a potom z politiky pre časť ľudí sa stalo také akože proste zábavné nejaké divadlo, nejaká estráda. Však ak ste trochu sledovali napríklad teraz v lete tá kampaň, ktorú robila Republika. Mali také tie videá, ako proste sa prezentujú v posilovniach, alebo ako vyliezajú zo šťavnických tajchov. Podstatné bolo, aby tam proste stál so všetkými bicepsami a proste so všetkými proporciami. No a jednoducho obraz toho, že ja som ten správny mačo, ten správny chlap, ktorý je taký teda aj svanatý, že keď bude treba, tak aj proste vzbijem tých, čo sa mi nebudú páčiť, hej, nielen, že si to s niekým rozdám v parlamente, ale prípadne nejakých Romov, alebo neviem čo. No a časti toho voličstva toto imponuje. Taký by som vedel byť aj ja. Hej. Je to proste pre nich nejaký obraz a oni nevnímajú to, že ten parlament je na niečo iné a že od toho sa odvíja vláda. No a to potom vyvoláva tie debaty u niektorých ľudí, že či by mali mať všetci ľudia voľné právo a podobne. No tak to je. Ale tieto všetky trendy, a nie je to len na Slovensku, politika ako entertainment, to je ako tiež je to aj inde vo svete. To by sa mohli Američania pýtať na to, čo s nami stalo, že Trump má väčšiu podporu a vysokú podporu a že hrozí jeho znovu zvolenie. No a zhodou okolností, keď Zelka spomenula tých svalnáčov z republiky, tak to sú takí ľudia, ako ten Putin lovil tigre a ako sme ho videli proste v najrozmanitejších situáciách. Takže musíme k tomu pridať aj tú ruskú propagandu, aj tie sociálne siete, ale keď od toho odhliadneme, tak predsa stala sa ešte jedna úchylka, že tými voľbami 2020 prišli vo veľmi veľkom počte do parlamentu ľudia, to znamená v Olano, ktorí naozaj neboli pripravení na to, že by sa stali poslancami. A to teraz nehovorím zlom, to mohli byť aj ľudia, ktorí proste súhlasili s tým, že pôjdu kandidovať, ale neboli na to nejak pripravovaní, ani nejak si myslím, možno extra netúžili, že aby sa dostali do parlamentu. Ale keď už tam proste boli, tak to znamená, to bola skoro až kritická masa takýchto ľudí, ktorí sa potom prejavovali, ako sa prejavovali. V tomto prípade, tam nemám na mysli teraz nejaké násilnosti, a v tomto prípade mám na mysli skôr také urýchlené nápady a takto sa to vyrieši. Takých je tam veľmi veľa. Sú presvedčení o tom, že keď to bude takto a takto, my vieme ako na to a to celkom nie je o parlamentnej demokracii, kde človek musí vyjednávať, musí sa dohadovať, musí nájsť nejaký výsledok, ktorý bude sedieť. No a potom to, čo Zelka povedala, že ako je to možné pre Boha, že teda v tej Británii prešiel Brexit, ako je to možné, že
70% republikánskych voličov verí, že Trumpovi tie voľby ukradli. Ako je to možné, že v sociálno-demokratickom Švédsku tá druhá najsilnejšia strana, ktorá je teda krajná pravica, teda podporuje, ako je možné, že v 15 členských krajinách Európskej únie už majú antisystémové strany vyše 20%. No a tento typ tejto populistické odpovede na zložité globálne aj domáce otázky sa prejavili aj tu. A v tomto sú títo ľudia majstri. To znamená, dokázali aj tú slovenskú mentalitu ovplyvniť tým spôsobom, že to teda vedia aj využiť, vedia to povedať. A to je aj preto, pretože tie lacné a ťažko splniteľné riešenia, nemôžem si pomôcť pri všetkej úcte k pánu Pellegrinimu, teda keď skutočne hovorili o tom, že aj mnohí iní, že teda oni tie potraviny zlacnia, tak to sa fakt človek musí opýtať, a to ako si teda predstavujú, že ich zlacnia. A to už nezaujíma. To, že sa o tom musí debatovať, že je tam veľa aktérov, poľnohospodári, proste štátny rozpočet, samosprávy, všetko možné, to všetko demokratické, únavné, namáhavé vyjednávanie ide bokom a presadí sa ten, ktorý to teda vie podať takým spôsobom, že tú slovenskú mentalitu takto ovplyvní. Ja mám tieto posledné otázky ladené tak, že najprv sa opýtam na ten taký horší scenár. Hej? A ja si požičiam citát Václava Havla a dovolte mi prečítať pár viet. Pokušenie nicoty je ohromné, všade prítomné a má sa stále viacej a viacej o čo opierať a na čo sa odvolávať. Proti tejto ničotnosti stojí človek sám, slabý, vyzbrojený, horšie než kedykoľvek dosiaľ v dejinách. A predsa som presvedčený, že neexistuje v tomto slzavom údolí nič, čo by samo o sebe mohlo vziať človeku nádej, vieru, zmysel života. Tie stráca až vtedy, keď zlyháva on sám, keď podlieha pokušeniu tejto ničotnosti. A keď si predstavme, že sa zobudíme v nedeľu do rána, ktoré nám neprinesie úplnú radosť, môže sa aj také stať. Čo by sme mali, na čo by sme mali tie ďalšie 4 roky myslieť, aby sme to tu zvládli, tie ďalšie 4 roky? Ja si myslím, že by to mala byť nejaká kombinácia na jednej strane nádeje, o ktorej za chvíľočku niečo poviem, a na druhej strane vecného uvažovania o tom, ako, kde, na akých miestach, v akých prostrediach sa s tým dá niečo robiť. Ja už som vymenoval niekoľko bariér, ktorým bude musieť tá vláda čeliť. Zabudol som na samosprávy. Nedá sa povedať, že by samosprávy boli na strane takéhoto spôsobu vládnutia. Samozrejme v tom pragmatickom vyjednávaní musia vyjednávať s každou vládou, ale nebudú stáť v jednom šíku, či už sú to teda krajské, alebo či už sú to mestské alebo iné samosprávy, pretože musia riešiť svoje problémy. Nemyslím si ani, že kultúrna obec sa zmení na to, že by sa podarilo tomu režimu, ktorý, ako hovoríte, po tom rannom zobudení hrozí, že by sa mu podarilo vytvoriť nejakú takú kultúrnu ideológiu, ktorá úplne poprie to, čo sa deje. A teraz nemám na mysli len úžasné výkony, čo ja viem, Národného divadla, ale mám na mysli desiatky, stovky, iba aj tisíce ľudí, ktorí sa na miestnej úrovni, malých obciach prejavili, dali sa dokopy a založili rozmanité kultúrne iniciatívy, ktoré tú obec alebo to prostredie veľmi zmenili. Takže je toho pomerne veľa, čo sa voči tomu postaví. Tak to znamená, že začať rozmýšľať, že čo môžeme proti tomu urobiť hneď, čo môžeme proti tomu urobiť, aby keď teda sa ukáže, že táto vláda, ktorá povedala, že absolútne sociálne istoty a tak ďalej, predsa len narazí na nejaké hranice, nebude také ľahké, áno, budeme si požičiavať, ale v jednej chvíli sa môže stať, že už proste nám budú požičiavať tak drahšie, že to bude komplikované. To znamená, všetci tí, čo teraz túžia po stabilite, poriadku, sociálnych istotách, uvidia, že to nie je 100% naplnenie tých predstav a celkom prirodzene sa tam objavia nejaké teda protesty alebo nespokojnosť. Tak, čiže uvažovať racionálne o tom, ako pospájať tieto zrniečka, pretože sa tam používa najnovšie, už nie termín ostrovy pozitívnej deviácie, ktoré sa znovu dajú niekde zasiať a potom pospájať.
symbolicky povedané, že ide o to, aby sa tie ostrovy podľa možností premenili aspoň niekde na nejakú pevninu. Tá pevnina znamená, že od týchto vieme, že sa nebudú meniť, že tá mentalita nebude prinášať takéto prekvapenie, že ľudia proste sa takto čudne správajú a všeličomu veria. No a teraz ešte k tej nádeji. Totižto, ak som to dobre počúval, tak Václav Havel na konci hovorí predsa len o nejakej nádeji. A teraz dovolte dve také línie, že viacerí asi poznáte tú jeho úvahu o tom, že nádej to nie je presvedčenie, že nejaká pravda zvíťazí, ale to je nejaká orientácia srdca, to je nejaká túžba konať tak a správať sa tak, aby bez ohľadu na to, či sa to presadí, aby to proste malo zmysel a nie je to futurológia. A ja som raz Václava Havla zažil, a na to nezabudnem, to boli dosť ťažké roky, vtedy sa podarilo na také stretnutie spisovateľov a disidentov urobiť také stretnutie v Karpatoch. To bolo po sovietskej invázii do Afganistanu, bolo to 83 niekedy. To boli veľmi zlé časy v tom čase, lebo prakticky naozaj nikde z ničoho nádej nevyžadovala. Tu nám polícia začala vyšetrovať františkánov, oficiálne oznámili o tom, že československá sovietská vláda dosiahli dohodu o umiestnení ďalšej výzbroje na území Československa. To boli tie rakety, nepovedalo sa všetko, ale niečo sa o tom povedalo. A celé to stretnutie tých ľudí, bol tam Ivan Klíma a Vaculík a títo českí spisovatelia, Šimečka, Kusí, historik Jablonický, Eda Kryseová. No a Václav sa vlastne iba pol roka predtým vrátil z väzenia a on mal takú vlastnosť, že on veľmi dobre vedel načúvať. A počúval, potom tam ku koncu hovorí v takomto zlom roku, hovorím Afganistán, vyzeralo to, že sme zovretí doma aj vonku v jednej obruči, z ktorej nie je možné nič dosiahnuť. Nálada bola ťažká. A on potom hovorí, že no to je zaujímavé, ja teď, jak som venku, tak ja nestačím čísť. Tolik dobrých vecí sa napsalo, tam samé časopisy, víš, takové malé iniciatívy, je toho hrozne hodne, ten posun, ten pokrok v tom, kolik tých ľudí je, jak přemýšľajú, a jak by to chceli upevniť, to je proste, doopravdy, to je niečo překvapujúceho. To znamená, to nebola len teória. On v tej chvíli tlmočil svoj vlastný zážitok nádeje, basistu, ktorý prišiel, na stole sa mu zhromaždili samizdaty a knihy a úvahy a iniciatívy a tak ďalej. A to, povedal by som, to jeho presvedčenie ešte naplňalo, alebo posilňovalo, alebo živilo ešte aj nejakým iným smerom, nie len týmto nejakým morálno-metafyzickým zamyslením, ale aj konkrétnymi činmi ľudí, jak sa tie ostrovčeky rozširovali. Tak úplne nakoniec, keďže nechcem úplne skončiť tak pochmurne a teraz si predstavme, že sa dobre zobudíme to ráno, hej? Že to bude také optimistické a ešte si predstavme, že nový premiér bude taký osvietený a povie, ja by som chcel Martina Butoru za poradcu. Tak čo by ste mu poradili, ako zlepiť túto porozbijanú a porozdeľovanú spoločnosť a čo urobiť, aby sme sa začali viacej usmievať možno? Tak na toto už nebudem odpovedať, už som toho poradcovstva mal dosť, aj u Havla, aj u Kisku. A ja myslím, že keď to bude taká vláda, tak nejak špeciálne nejakých poradcov tohto druhu potrebovať nebudú. Samozrejme, vždy sa vyskytne niečo, že niečo sú marketéri, niečo sú tí vyjednávania a niekedy sa stane, že aj tí najlepší politici na niektoré veci pozabudnú. Tak v tej oblasti, ktorým som sa venoval, či to bola zahraničná politika, alebo ľudské práva, tak je možné komunikovať tak, ako povedzme neformálne sme komunikovali za Zuznou Čaputovou, teda keď bola zvolená za prezidentka, ale nejakého poradcu to už by som v tejto podobe robiť si ani netrúfal, ani by to nebolo natoľko treba. Tak to bola Zorka Butorová, Martin Butora. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste boli s nami, že ste počúvali. Asi sa ešte neponáhľate, ešte s nami chvíľočku zostanete, aspoň sa pozhovárať tak neformálne. Možno prejsť si s niektorými ľuďmi pár tých kníh, ktoré ste priniesli. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste nám prišli trochu tej nádeje dať. A teda v sobotu sa možno uvidíme v nejakej volebnej miestnosti. Ďakujeme veľmi pekne všetkým. Pekný večer, dovidenia.
A ja by som chcel poďakovať, samozrejme... Ešte slovičko dve k týmto knižkám, od tejto môžeš povedať ty. Toto sú také dobré vzdelávacie knihy, Osudové osmičky a 30 rokov od. A toto je kniha, ktorú asi na Slovensku nepoznáte, je tá cena nadácie Havla a Václava Havla a Dagmar Havlovej, cena Vize. A to je vlastne také spísané od roku 1918 až doteraz, tak dovolíme si to tu nejak nehať. A ešte úplne posledná vec. Rozumiem tomu, že takíto ľudia, ktorí sú zišli, tí nejak sa vedia zorientovať, ale predsa ešte jeden telefonát vzdialeným príbuzným alebo aj bývalým spolužiačkám o tom, aby si uvedomili, že sú zodpovední aj za iných, nielen za seba. My sme to totiž zažili. Dobre, PS spolu to zažilo 960 hlasov, my sme zažili voľby na Floride a tam bolo len 750 hlasov, že Bush vyhral nad Goreom a musel to posúdiť americký najvyšší súd. Tak teda, a to povedal by som, bolo o svetovej mocnosti. Tak čestné slovo je naozaj pravda, že na absolútne každom jednom jedinom hlase záleží, bez najmenšej pochybnosti. Tak pri všetkej úcte a skromnosti, tak poprosím, zdvihnite tie telefóny a napíšte tie SMS-ky. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som chcel ešte poďakovať aj za Právny inštitút a aj za Sokratový inštitút. A musím jednu poznámku mať, že keď tu sedel Milan Šimečka, tak my sa vždy pýtame, že s kým by sme mohli diskutovať viac a tak. A Milan niekoľkokrát hovoril o manželoch Bútorovcov a my sme veľmi radi, naozaj veľmi radi, že ste boli vlastne pred tými voľbami poslednou našou diskusiou, lebo si myslím, že to bola veľmi hodnotná diskusia, ktorá bola veľmi mierna. Neboli tu žiadne, by som povedal, také vyhranené emócie, bolo to veľmi inteligentné a myslím si, že ste dali našim mladým ľuďom a kamarátom veľa správ, ktoré si uvedomia. Ďakujem veľmi pekne. Tak bez preháňania, ale v takejto vzdelanej spoločnosti je ťažké debatovať. No, to je také náročné. Ďakujeme za túto príležitosť. Aj.